Poznáte týchto pánov? Verím, že áno. Hovorí sa o nás, o národe, že sme zábudliví a že si nepamätáme, tak preto som sa rozhodol, že mne blízkym spôsobom pomôžem trošku pred voľbami vždy niečím, nejakou takouto drobnosťou, ktorá by pomohla nám sa zorientovať v aktuálnej situácii a potom sa rozhodnúť správne, komu to tam hodíme na konci. A na tých kartách som vlastne zobrazil cez karikatúry aktuálnu našu politickú garnitúru, ktorá sa snaží získať náš hlas. Takže myslím, že tie karty by mohli prispieť k tomu, aby sme si, ako sa hovorí, vyložili na stôl a rozhodli sa, že ako to teda chceme, lebo je to v našich rukách. Takže karty, sedmové karty, hra o kreslá sú tu vždy v správnej chvíli preto, aby sme vedeli, komu to tam hodíme nakoniec. Ja volím hry o kreslá.